Nikdy. Pozrite sa, zvíťazila súdna nezávislosť, som to povedal. Sudcovia si uvedomili, že nebudú vynášať rozsudky pán Kaliňák, pani Švecová, pani Bajanková ako juristuti Smeru. To nie je možné. Oni si to uvedomili, že to je vážna vec, aby politici cez tieto dve juristutky vynášali rozhodnutia. Veď keby to sudcovia urobili, tak skutočne môžete zaplakať vy všetci, pretože to nie je proti Harabinovi ani proti sudcom. Ale to by bolo na prospech tých, ktorí ovládajú politickú moc. A oni by diktovali rozsudky. Ja hovorím, že pán Borec bol takisto juristut Smeru. Pozrite, čo zaviedol. Zaviedol zrušenie imunity sudcov, zaviedol policajné previerky. Čo to znamená? Čo to znamená? Imunita Smeru nie je, teda imunita sudcom nie je daná? No tak počkaj, nevyniesieš nám rozhodnutia, keď sme tak začneme trestné stíhanie. A keby si ešte bol odolný, urobíme policajnú previerku. Toto, čo sa udialo za jurisdikcie Smeru, toto nie je proti sudcom, lebo imunita sudcov nie je výsada sudcu. To je vaša výsada, že sudca rozhodne nezávisle, bez toho, aby mal obavu, že ho budú policajní prenasledovať. V právnom štáte nie policajti kontrolujú súdy, ale sudca a prokurátor kontroluje políciu. Lebo ináč, pozrite, ja som teraz ráno, keď som išiel na pojednávanie, som čítal jeden perfektný český judikát ústavného súdu, som trestný sudca, takže to ma zaujímalo. A ja práve som aj v tej optike tu napovedal, že nemôžu policajti, a v tomto prípade pani Bajanková, vojsť do mojej mysle, čo ja si myslím. Hej, za to, za myšlienky sa nemôže trestať. Toto, čo urobila pani Bajanková, ona má trestať za myšlienky, lebo ona sama napísala, že ona si to nevie síce vysvetliť, jak som to myslel, ale trestať ma chce. Tak čo mi chcela? Imputovať úmysel? Ale vám poviem konkrétnu skutkovú situáciu. Tam bol odsúdený jeden človek, hej, stručne, aby ste toho pochopili. On spal, áno, on spal a niekto mu zabuchal na dvere. A on vystrelil, sa mal pistol, lebo zrejme asi mal už dôvod obávať sa, a vystrelil a tam boli policajti a zranil tam policajtov. A odsúdili ho za 4 roky. Ústavný súd povedal, dokonca, že mal sa presvedčiť, kto tam je, a nepoužil primeraný spôsob obrany. No k tomu mohol vojsť do hlavy? On sa cítil ohrozený, ten chlapík. Áno. Veď keď vám zabuchajú o 2 v noci na dvere, to je jedno, či policajti, no tak vy máte obavu, že čo sa stane. Vy máte iný myšlenkový pochod, ako majú policajti. Je? A ústavný súd povedal, že na trestnú činnosť a na subjektívnu stránku páchateľa sa nemôžno pozerať cez optiku policajta. Čo policajt? Sa imputuje do vašho mozgu? Alebo prokurátor? Toto, čo urobila pani Bajanková. Veď to robil Urválek a Višinský. Trestali za myšlenky. Preto pani Bajanková a pani Švecová by mali okamžite podať demisiu. Okamžite. Nemajú morálne právo. A neviem, či viete, voči Dohňanskému už bolo zastavené disciplinárne konanie prvé, kde sme povedali, že opitý sudca nemôže pojednávať. Už bolo zastavené. Tak ja sa pýtam, aká je právna erudícia pani Švecovej? Viete aká? Nulová. Nulová. S pravdepodobnosťou rovnajúcou sa istote až hraničiaca s hlúposťou. Dozvieme sa možno ďalší disciplinárny návrh, budú mi sa čítať myšlienky, čo som povedal. Ja viem presne, čo som povedal. Čakajú vás ešte 3 disciplinárne konania, tie ako dopadnú? Pokiaľ nebudú zobraté späť, budú oslobodené. 1000% budú oslobodené, lebo za právny názor nie je možné stíhať a ešte za správny právny názor. Toto sa tu deje preto, lebo pán Kaliňák jednoducho nemôže pripustiť, že 8 rokov porušoval zákon a hrubo porušoval zákon. A dokonca tento človek, ktorý je bývalým mafiánskym advokátom, riadi teraz štát, bo premiér je chorý. No tak to je katastrofa. To je katastrofa, nie pre mňa. Ja som vám povedal, že ja si svoje práva vždy ustanem. Ale keď vy nebudete mať sudcov, ktorí sú odolní, hej, ktorí nepodľahnú preverovaniu, zastrašovaniu, tak to sa negatívne odrazí na vás všetkých. A pokiaľ nebudete objektívne písať, tak aj na vás, nielen na občanov. A keď nebudú zobraté späť
tie disciplinárne. Veď sudca Hollander, ktorý dostal vyznamenanie od pána prezidenta Kisku, povedal, že za právny názor, a to je špičkový ústavný sudca iná slovenského pôvodu, nemôže byť stíhaný dokonca, aj keby ten právny názor bol nesprávny. Ale môj je správny, pretože to povedala judikatúra v Štrasburgu a normy OSN. Nesmie byť stíhaný. A keď to niekto robí, zneužíva právomoc verejného činiteľa. Preto som povedal, že keď pán Čižnár ako politický prokurátor Smeru bol ľahostajný voči stíhaniu sudcu za právny názor, pani to je, a dámy, to je fakt vážne. To je fakt vážne. Bol ľahostajný, tak som zvedavý, či bude ľahostajný aj voči fyzickému násilu. Druhýkrát to už neskúsili, čím si to vysvetľujete? No tak, lebo viete ako, keď upozorníte dopredu vraha, že už ste mu na stope, tak ako už vrah použije a môže použiť iné metódy. Čiže už by musel byť ten vrah hlupák, aby použil to isté. A ja preto žiadam ochranu, lebo ja neviem, čo použijú. Ja neviem, čo použijú. A od pána Kaliňáka môžete čakať všetko. Skutočne môžete čakať všetko. A prečo pán premiér dostal infarkt? Lebo už vidí, že čo sa deje. Že takýto človek riadi štát. A ochranu by vám aj tak pridali úrad na ochranu ústavných činiteľov, ktorý spadá pod ministra Kaliňáka. To je jedno. No tak nech ju neprideli. No nech ju neprideli. My si ju vynútime. Nech ju neprideli. Veď ako tam je rozhodnutie a ja mám právo sa brániť voči rozhodnutiu. Tak ako myslíte si, že ja len z ničoho niečo podám. Pani redaktorka, povedal som niečo a podal a napísal. Čo by ste niekedy mohli spochybniť, povedzte. Ja len hovorím, že... Myslíte, že vám teda hrozí fyzická likvidácia? Ja som niečo napísal, veď si prečítali ten, ja som ho celý zverejnil. Tak keby si mi nehrozil a keby som si to nemyslel, tak by som to písal. Myslíte si, že trestný sudca najvyššieho súdu po 35 rokoch urobí toto? Ja vám poviem inú vec. Aby ste vedeli, ako sa vyhrážali policajti doktorovi Dohňanskému. Keď sme vyniesli v kauze policajnej inšpekcie, že pán Kaliňák hrubo porušoval 8 rokov zákon, z ničoho nič bol doktor Dohňanský volaný na políciu. No neviem, či protikorupčnú NAKA, alebo ako to je. Príde tam, sa pýta, je to, on je dokonca už 37-ročný trestný sudca na najvyššieho súde. A teda 37 rokov nie, ale na najvyššom súde je teraz finálne. Že v akej veci ste ma predvolali? To vám nemôžeme povedať. On sa pýta, v akom procesnom postavení som? Podozrivý, obvinený, svedok. To vám nemôžeme povedať. To je realita. To vám nemôžeme povedať. V akej trestnej veci mám vypovedať? To vám nemôžeme povedať. Navyše nebol zbavený mlčanlivosti a i tak ho predvolali. Za jakým účelom predvolali? Aby sa mu vyhrážali. A potom mimo tohto naznačovali mu určité veci, že oni si s ním môžu poradiť a tak ďalej. Sudca Dohňanský napísal generálnemu prokurátorovi list, že čo sa udialo. Že čo sa udialo. Ten mu povedal, že všetko je podľa zákona. Tak ja sa pýtam, čo Kaliňákovi ľudia robia s inými občanmi Slovenskej republiky, keď toto si dovolili voči trestnému sudcovi najvyššieho súdu a politicky poslušný generálny prokurátor Čižnár povedal, že nie je porušený zákon. A to povedal 37-ročnému trestnému sudcovi a dal mu to na papier. V akom stave sa nachádzame? Nie je toto mafiánsky štát? Nie je to mafiánsky štát z pozície tých, ktorí majú chrániť práva občanov a právny štát? Keď toto si dovolí polícia aj s generálnym prokurátorom voči 37-ročnému trestnému sudcovi, tak to je katastrofa. A ja nemám mať obavy? A dnes na pojednávanie práve mi naznačí, že ja Štefan, ako mám tiež len jedny nervy. Tak máte ešte otázky? Lebo toto je fakt vážne. Ja som napísal, pán redaktor. Ja som napísal. Máte tento list v dispozícii? Ale vy koho ste aj prenasledovali? Keby som sa necítil ohrozený, by som nepísal list. Ja som vám ešte raz povedal. Ja od pána Kaliňáka môžete čakať všetko. Máte skúsenosti aj vy z iných oblastí. Môžem? To ďalšie by mohlo mať zárok. Psychózy z kokainu bývajú veľmi ťažké. Priatelia, doplním pána Harabína.
Ja som kedysi pracoval. Ja sa volám Ivan Bielik. Ja som kedysi robil šéf redaktora denníka Práce. Ja som raz napísal jednu vec o tom, ako sa vyváža krv na plazmu.